Tak konečne sme sa po súťaži dostali na prvý výlet. Je to na kávovej plantáži, ideme na viacero miest, tak vám ukážem, ako sa vyrába káva. Toto je konkrétne cibetková káva. Všetci poznáte asi. A tieto ingrediencie tam potom pridávajú, že závisí od toho, aká káva sa robí. Tu ju ručne pražia. Amel. Hello. Teraz neviem, kde mi zbytok ušiel. Ale je to tu nádherné. Úplne také pokojné miesto, že proste prídeš sem a wow. Hojdačka. Hojdačka. No a vlastne my sme včera išli na tú ICN party, after party po súťaži a zobral nás taxikár, normálne, ktorého sme si zaplatili objednali cez Grab. A on sa nám teda prihovoril, že či plánujeme nejaké výlety a my, že áno, že chceme ísť pozrieť na vodopády. No a pôvodne my sme chceli ísť na túto hojdačku zajtra zo Stefy, ale teda on nás to zobral dneska, že či nás môže zobrať ešte po ceste na ten vodopád, na kávové plantáže a my, že áno, že to chceme. Tak vlastne akurát nám priniesli kávu. No a teda je tá hojdačka, takže ja som úplne happy. Je to vypísané. Tak to vyzerá kávička. To sú čo ako čaje? To sú kávy. Ktoré sú čaje? Čaje sú tieto. Čaje. A toto je káva. A toto je káva. No. Adelka, ty si dáš ktorý čaj pochutnú? Tu máme napísané od 1 do 6. Od 1 do 6 a od 7 do 14. Takže nám doniesli kávičky a čajíky na ochutnanie, s tým, že tu máme napísaný zoznam, ktorý som vám predtým ukazovala. Vlastne, čo je čo. A ten je zázvor, to bude lížičky a môžeme ochutnávať. Takže ideme ochutnávať. Ja idem od konca. Luwak coffee. A to je aj s mliekom to posledné? Coco café. No. To je sladké. To by som nemala. Pigviku. Boha. A to je extrém sladké. To sú všetky také sladké? Neviem, my sme mali teraz mangostín byl. To bolo sladké. Tento prvý máme herbál, čiže bylinkový. Adelka, bylinkový? Nie, to nie je sladké, ale to čo je? Ale čaj sú všetky sladké. To je coconut coffee. Toto predposledné. Čo hovoríš? Coconut coffee. A to je kakao. Aha, no to je kakao, to nie je káva. Bali kakao. Aha, toto. Je tak tú poslednú nie, toto je tá coconut. To je 13. Mne najviac chutí toto, avokádo. Luwak coffee. Bude potom tá cibetková káva. Prvá káva. To je kolkatka? Avokádo. Dobre, to je výborná. Avokádo coffee. Odpovedz Ujovi, nech ťa pripne a choď. Lebo máme najprv jedno a potom druhé. My všetci vieme, že chceš ísť na hojdačku. Aj tam pôjdeme, ale musíš trošku vydržať. To je brutálne, no ale je to mlieko. Ten je dobrý, ale ten zázvorový mi ešte nechutí. Dobre, avokádo. A teraz čo tam je? Ja si myslím, že čaj Teraz sú máme všetky lemongrass. Koštuj. Ja to mám opačne ešte otočené, takže sa mi to dosť ťažko číta. S kľudom. Dobre? Po čajku je Také si ešte nemala a nikdy mať Adinka nebudeš. Aj to je Nemôžeme zaujímavé. iba utekať hršať. Veľmi zaujímavé. Ďalšia je, že Bali Coffee. Bali Coffee, toto je Bali Coffee.
Čertia. To je normálna káva. Toto je štiplavý. Ginger? To je štípe. Toto som nečakala. Stefi si dala akurát ginger. Mysl sa vyšla. Nepláč, budeš prvá na budúce. Áno. To je strašne silný zážitok. Taký svoj, že v živote Adelka, ty chceš nechutnala. ešte ten červený, ten ti chutil. Dobre, ten zázvor okoštujem aj ja. To je No ale ja idem zatiaľ Dobrý. koštovať ďalšie Aj kávy. ten je dobrý, ale aj tento Ďalšia citronový. káva Ten je- Tento je herbal. Ten je dobrý. Dobre, Ani my máme náhodou teraz neviem. roselety. Coco Spices. Inside banana. Ten má hygienický proces. Natural Á, sugar. táto káva je tiež zo ginger. Áno, majú niektoré, to je Zaujímavé. Coco Spices. Čokoládová káva mixovaná s Dobre, No, tento zaujímavé. tiež zázvorom. Káva so zázvorom. Now you can explain to him. Toto je Taká ďalšia. zázvorové. Vanilla coffee. Zázvorové. Len všetko je sladké, takže ja som skončila No so, to áno, s to je ochutnávkou. Glass, this glass. Jedine tú balis, túto ja môžem vypiť, keď ju okoštujete, tak ja si ju dopijem. To je obyčajná káva. Neskutočne dobrá hentá avokádová. No, takže ja som si vybrala obyčajnú klasickú čiernu Spices, aj kávu. tá je dobrá. Bali Coffee, to je originál káva. Ako, nie je nič moc, ale je to jediné, ktoré nie je ochutené, nie je to Nie, to je sladké, nie je to... vanilková. To je nemá to žiadne vanilková. tuky, Tá predtým je sacharidí a tak ďalej, takže toto štiplavá, môžem tá jedinú Coco vypiť. Spices. Ale ako je to zážitok. So zázvorom, bože. Tak, ja už idem na hojdačku. Všetko vám ukážem, dám si taký kameru. Takéto šaty si idem obliecť. A idem na to. Try. Okay, 1 year. Next year. But you can buy with card. Don't worry. I know you. To ešte zavezuje. Hej? Tak, práve sme prišli na ďalší stop. Je to vodopád. Dobre. Ukážem. Za mnou. Aj vám to ukážem bezo mňa. Jaké schodiska. Liezame po schodoch. Milión schodov. Ne. Vidíš, aký je? Ten vodopádnik. A to je baby. Ešte len.
bola jedna z vecí určite, čo som na Bali chcela vidieť, nejaký vodopád. My sme vybrali taký, čo je najbližší k tomu miestu, kde bývame, lebo sa nám nechcelo bolo cestovať. A ja vám teraz ukážem. Ten úplne najväčší, najznámejší je 2,5 hodiny by bol autom, čo je ako fakt too much.